Po krásnom počasí sa konal 19. ročník ČSOB maratónu. Polmaratón aj maratón ovládli bežci z Afriky. Polmaratón vyhral Hillary Kimtun Kimayo z Kene, jeho čas mal hodnotu 1:04:47. Nás ale najviac zaujímali Slováci, keďže sa v Bratislave bojovalo aj o domáce tituly. Dvojica Hujsa Rusina išla dlho vedľa seba, ale v druhej polovici trate ostalo viac síl druhému menovanému. Martin Rusina prišiel ako najrýchlejší z našich, celkovo štvrtý v čase 1:07:57 a získal aj titul majstra Slovenska. Matúš Hujsa strácal na neho minútu 2 sekundy. Každý kilometr sme sa striedali už na nejakom 5. 6. kilometri už neodstriedal, tak už som vedel, že idem si ja svoje, že už teda má asi dosť. A videl som, že sa ma drží, ale na nejakom 11. 12. kilometri už odišiel. Ja už som si len držal svoje, myslím, že na ňo to teplo, ako si to slívalo. Ja som spokojný s tým výkonom, ako robíme to pre radosť. Som rád, že som mohol behať opäť po Bratislave. Ľudia pozbudzovali, atmosféra bola skvelá, takže mne nejde ani tak o tie medaile, ako o tie výkony. Medzi tým sa v cieli objavila aj slovenská majsterka Zuzana Gejdošová, tá zastavila stopky na hodnote 1:19:27. Tým, že organizačne tá trať bola super, aj s tými občerstvovačkami, aj všetkým, pekne sme sa potiahli. Ja som spokojná, tým, že som vyhrala, tak teraz hovorím, že behalo sa najlepšie, ako mohlo. Maratónsku trať najrýchlejšie zvládol Poliak Pavel Kosek za 2:25:32, druhý bol Slovák Marek Hladík, bol iba o minútu 15 pomalší, spokojný ale nebol. Prehral som. Je toho neskutočné množstvo. Chcel som vyhrať, to druhé miesto pre mňa neznamená nič. Ja som chcel vyhrať celý bratislavský maratón a prehral som. Neviem ani, aký, koľko bol predo mňou, ale celý čas som ho videl pred sebou a nevedel som ho dobehnúť. A robil som na tej trati, čo som mohol. Úplne som tam nechal všetko. Ale proste som prehral. Skončil druhý. Ženskú súťaž ovládla Chorvátka Nataša Šustič. V cieli bola po 2 hodinách 49 sekundách. 5 minút po nej pribehla najlepšia Slovenka, celkovo druhá Zuzana Polohová. Bolo to dosť ťažké, že to bola moja prvá skúsenosť s maratónom, taká opravdická, lebo jeden už bol v minulosti, ale to bolo len tak z radosti. Takže je to ťažké.